Máte tam bezpečnostný pás. Zapnite si ho. Toto? No na čo? Nehovorte mi, že to aj lieta, señorita. To je predpis. Každý, kto cestuje autom, ho musí používať kvôli bezpečnosti, Santos. Keby sa niečo stalo, zabráni tomu, aby ste spadli a udreli sa. Viete, raz som rajtoval na 500-kilovom bíkovi. A verte mi, nebol som priviazaný. A trvalo mu to dobre dlho, kým ma zhodil. Nerobte si starosti, señorita, ja si dám pozor. Áno, tak tým som si istá. Señorita, chcel by som sa vám poďakovať za všetko, čo robíte pre Valentínu a pre jej dieťa. Veď sme priateľky. Ale aj ja som sa upokojila, že ste sa spamätali a vrátili ste sa k nej. Ja sa už o nich postarám, aj o ňu, aj o chlapca. Verte mi, ja som nevzdelanec a chlap z nížiny, ktorý vie iba čítať a písať, ale necúvnem pred svojimi záväzkami. Myslím si, že aj my dvaja si konečne začíname rozumieť. Kto vie, Santos, jedného dňa by sme mohli byť priateľmi. To by som nemohol, señorita. Pozerať sa na vás len ako na priateľku. No! No! Čo sa stalo? Čo som to urobil, preboha? Hovorila som vám, že také veci sa stávajú. Mali ste si zapnúť bezpečnostný pás. Señorita, ja naozaj pôjdem radšej peši. Nemám rád toto väzenie. Nie. Santos, počkajte. Prekliaté dvere. Počkajte. Santos! Santos, kam idete? Santos? Santos, vráťte sa! Santos! Dobrý. Máte želanie? Nie. Ten koník čo stojí? 500. Rovných 500? Dobre. Prosím. V poriadku. Tak poď. No poď. Čo robíte? Hotovo, señorita. Našiel som tu civilizovaného gentlemana. Pôjdem za vami. Ó, Bože môj, ten sa zbláznil. Poďme. Toto sa môže stať iba mne. Ďakujem. A Santos? Santos, čo robíte? Tu koňa nemôžete nechať, to sú parkovacie hodiny. Parkovacie hodiny? Také dlhé meno pre takú malú vec? A kam ideme, sem? Áno, ale Santos to... Santos! Bože môj, nech ma tu nikto nespozná. Počkajte! Počkaj. Zostaň pokojne ležať, Valentína. Zostaň pokojne ležať. Nie, Santos. Chcem, aby prišiel Santos. Santos už príde. Čo skoro príde, ale zatiaľ ti ešte musím urobiť nejaké vyšetrenie. Rozumieš? Je to veľmi jednoduché, nerob si starosti. Je to ako urobiť fotografiu tam vo vnútri tvojho tela. Vidíš, len musíš zostať pokojná. Ja ti urobím fotografiu. Počkaj ešte chvíľočku. Aký je to pocit, ha? Ja už nič chcem nestane. odísť, doktor. Nič sa Už ti chcem nestane, pozri. odísť. Vidíš to? Toto, pozri. Pozri. Môžeš to vidieť na obrazovke, vidíš? Tam je vnútro tvojho tela. To je to, čo robíme. Upokoj sa. Doktor, Pozri sa. čo mi to robíte, doktor? Nerob si starosti, Valentína. Nie. Pozri. Nie, Bože môj, ja chcem odtiaľto odísť. Valentína, prosím ťa, Hej, sestrička!
Ďakujem. Santos, zbláznili ste sa? Ako vám mohlo napadnúť prechádzať sa v strede mesta na koni? Uvedomte si, že nie ste na pastvinách. Kam sa ide odtiaľto? Robte len, čo vám poviem, prosím vás. Vedela som, že to bude komplikované, ale nerobte mi to ešte ťažším. Ak budete takto pokračovať, môžete skončiť vo väzení. No, nebolo by to prvý raz, čo by ma uväznili. A určite ani posledný. A táto izbička? To je smola. Hotovo. Santos! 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 Nepribližujte sa, señorita. Je mi to ľúto, Santos. Prepáčte, mala som vám to vysvetliť. Poďte so mnou. Nie. Sľubujem vám, že sa vám nič nestane. Poďte, nepozerajte sa dolu, ale sem na mňa. Dobre, podajte mi ruku. Dôverujte mi, Santos, dajte mi ruku. Upokoj sa, Valentína, neboj sa. Nemáš prečo utekať. Neboj sa, Valentína. Zachraňte moje dieťa, doktor. To je hemorágia, doktor. Privezte pre pacientku vozík, ale rýchlo. Nenechajte moje dieťa zomrieť, doktor. Nenechajte ho zomrieť. No poďte. Poďte, Santos. To ste urobili schválne však? Aby ste ma ponížili. To je pomsta za to, ako som sa k vám správal na La Tormente. Nie. Hoci som to mala urobiť, pretože kvôli vám som sa cítila veľmi zle. Až tak, že nikomu neželám strach, ktorý som cítila v tom zvláštnom svete, takom odlišnom od toho môjho. Vážne? Áno, vážne. Nenávidela som vás z celej duše. Prepačte, señorita. Ale aj vy ste prišli a tvárili ste sa, že vám patrí celý svet a to poníži predsa každého muža. Aj muža, ako ste vy? Aj takého, ako som ja. Ktorý vám môže ponúknuť... Áno, už viem, že vám to nestačí. Santos. Ste úžasný človek. Dnes to už viem. Ale nechápala som to, alebo som vás zle odhadla. Keď ste mi zahátali cestu a dožadovali ste sa svojho dieťaťa a ženy, ktorá bude vašou manželkou. A uvedomila som si, že za tou hrubosťou, za tou pýchou, za tým povýšenectvom je správny muž so srdcom plným lásky a nehy. A keď sme sa boskávali, to ste necítili toho muža, ktorého mám tu vo vnútri? My nemáme právo o tom hovoriť. To, čo sa stalo medzi nami, neplatí, pretože vy ľúbite Valentínu, alebo to popierate? Nie, nepopieram to. Valentína je žena, ktorú naozaj ľúbim. Takže čo? Valentínu ľúbim. Ale vás milujem, señorita. Slovenské